Chelsea je najhoršie vedený klub. Za Abramoviča bolo lepšie. Predávať odchovancov je čistá zrada. Katastrofálna sezóna. Tento klub je úplne na smiech. Tieto a mnoho ďalších negatívnych komentárov a názorov na Chelsea počúvam už skoro 2 roky. Príde mi, že hejtovať Chelsea je momentálne nový trend. Preto som sa rozhodol rozobrať a reagovať na najčastejšiu kritiku a vyjadriť svoj názor na môj obľúbený klub. Volám sa Andrej, už 19 rokov fandím Chelsea a vítam vás pri historicky prvej epizóde Chelsea podcastu. Najskôr by som rád vyvrátil zidealizovaný pohľad na Romana Abramoviča a jeho vzťah s Chelsea, pretože sa veľmi často stretávam s názormi a komentármi typu: za Abramoviča bolo lepšie, ten skutočne miloval klub. Bowley ho má iba pre biznis, o nič inému nejde. OK, poďme si na začiatok skrátke povedať, kto je Roman Abramovič a kto je Todd Bowley a vysvetliť, prečo vlastne kupovali Chelsea. Roman Abramovič je ruský oligarcha, ktorý nadobudol svoj majetok najmä počas divokej privatizácie v 90. rokoch v Rusku. Abramovič mal blízke vzťahy s vtedajším ruským prezidentom Borisom Jelcinom a neskôr aj s Vladimírom Putinom. Tento politický vplyv umožnil zabezpečiť si najväčšiu časť jeho bohatstva prostredníctvom nákupu podielu ropnej spoločnosti Sibnev v roku 1995. Tento obchod bol realizovaný za podmienok, ktorý mnohí považujú za veľmi výhodné pre Abramoviča. V roku 2000 sa zmenili mocenské pomery v Rusku a nastal tak výrazný obrat v ruskej politike. Vláda začala postupne centralizovať moc a znižovať vplyv oligarchov. Ruská vláda zvyšovala tlak na oligarchov a niektorí z nich čelili hrozbám zo strany štátu. Roman Abramovič si uvedomoval riziko, že o ľahko získaný majetok, ktorý nadobudol počas divokej privatizácie, môže rýchlo prísť. Preto kúpil Chelsea, aby si zabezpečil určitú formu ochrany a bezpečia, keďže vlastnenie prominentného futbalového klubu v Anglicku mu poskytovalo medzinárodnú viditeľnosť a kontakty na vysokých úrovniach. Vlastne taký známy klub v Londýne mu mohlo pomôcť vytvoriť si obraz rešpektovaného a vplyvného podnikateľa na západe, čo by mohlo znížiť riziko politického alebo právneho stíhania zo strany ruských úradov. To sa mu podarilo. Abramovič kúpil Chelsea v roku 2003, aj keď najskôr uvažoval nad Tottenhamom. Bolo to obrovská novinka, písali o tom všetky médiá po celom svete. Roman Abramovič sa stal najznámejším ruským oligarchom. Ruku na srdce. Poznáte nejakého iného? Pretože ja nie. 2 roky po kúpe Chelsea Abramovič predal svoj podiel v Sibnefte ruskému štátnemu podniku Gazprom za $13 miliárd. Tento obchod mu priniesol obrovský zisk a upevnil jeho postavenie jedného z najbohatších ľudí na svete. Na opačnej strane Todd Bowley je americký podnikateľ, investor, je zakladateľom a výkonným riaditeľom spoločnosti Eldridge Industries, investičnej firmy so sídlom v štáte Connecticut. Todd Bowley nadobudol svoj majetok cez úspešné investície a obchodné aktivity, ktoré zahŕňajú rôzne sektory, najmä médiá, šport a finančné služby. Jeho osobný majetok sa odhaduje na niekoľko miliárd dolárov. Bowley sa aktívne zapája do športového biznisu, okrem vlastníctva podielu v Los Angeles Lakers a Los Angeles Dodgers sa v máji 2022 stal súčasťou konzorcia, ktoré odkúpilo FC Chelsea od Romana Abramoviča. Cena za tento nákup bola približne 4,25 miliardy libier. Je dôležité si uvedomiť, že obidvom pri kúpe Chelsea išlo hlavne o biznis. Preto si netreba romantizovať vzťah Abramoviča s Chelsea. Ja netvrdím, že si Roman Abramovič po toľkých rokoch nevytvoril z Chelsea žiadny vzťah a nestal sa fanúšikom, ale to isté sa predsa môže zopakovať aj s Bowleym. Úplne najväčšia kritika ide ale na súčasné vedenie klubu a neustále porovnávanie s érou pod Abramovičom. Veľmi často sa stretávam s názormi a komentármi typu: Chelsea, ktorá bola pod Abramovičom na vrchole, teraz upadla do úplného chaosu. Pod Abramovičom sme mali stabilitu, víťazstvo a rešpekt. Teraz sme všetkým na smiech s vedením, ktoré nemá poňatia, čo robí. Bowley míňa miliardy na hráčov, ale bez výsledkov. Abramovičova éra bola zlatým vekom pre Chelsea, zatiaľ čo Bowley robí z nášho klubu len laboratórium pre svoje neúspešné experimenty.
Teraz by som v jednoduchosti zhrnul, aké boli začiatky Abramoviča v Chelsea, aké boli reakcie na jeho vedenie. Porovnal to s momentálnym vedením pod Toddom Boehlim. Abramovič po kúpe Chelsea okamžite začal investovať obrovské sumy do nákupov špičkových hráčov a trénerov, čo viedlo k rýchlemu nárastu kvality tímu. Chelsea pod jeho vedením začala okamžite získavať trofeje. Na začiatku éry Romana Abramoviča však neexistovali žiadne pravidlá finančnej fair play, čo znamenalo, že si mohol dovoliť investovať obrovské sumy bez obmedzení. Chelsea pod jeho vedením výrazne presahovalo svoje príjmy, čo jej umožnilo okamžite sa zaradiť medzi elitné veľkokluby. Práve tento nekontrolovaný tok peňazí a infláciu cien hráčov, ktorú Abramovičové investície spôsobili, viedli UEFA k zavedeniu pravidiel finančnej fair play v roku 2011. Tieto pravidlá mali zabezpečiť, aby kluby fungovali udržateľne a nemíňali viac, než si dokážu zarobiť. Reakcie na Abramovičov príchod boli zmiešané. Na jednej strane fanúšikovia Chelsea boli nadšení z nových možností a rýchlych úspechov. Klub sa vďaka Abramovičovým peniazom stal európskou veľmocou. Na druhej strane kritici označovali Chelsea za klub bez histórie, klub, ktorý si kupuje okamžité úspechy bez predchádzajúceho rozvoja. Hráčov označovali za žoldnierov, ktorí si prišli len zarobiť, bez citového napojenia na Chelsea, a teda tým pádom klub stráca svoju identitu. Mnohí považovali masívne výdavky za neudržateľné a spochybňovali morálnu stránku Abramovičovho bohatstva, ktoré pochádzalo spod sovietskej privatizácie. Okrem toho sa Abramovič často uchyloval k rýchlym zmenám na trénerskej lavičke, čo bolo tiež terčom kritiky. Hoci sa ukázalo, že tento prístup bol z krátkodobého hľadiska úspešný, niektorí tvrdili, že klub tým trpí na dlhodobej úrovni. Po takmer 2 desaťročiach Abramovičovho vedenia prešla Chelsea v roku 2022 do rúk Todda Boehlyho a jeho konzorcia. Boehlyho príchod znamenal nový začiatok a s ním aj nové očakávania. Na rozdiel od Abramoviča, Boehly sa zameral na budovanie tímu prostredníctvom mladých talentov a dlhodobého plánovania. Na začiatku éry Todda Boehlyho už pravidlá finančnej fair play existovali, čo znamenalo, že jeho možnosti míňať peniaze boli oveľa viac obmedzené než v prípade Abramoviča. Aby sa vyhol problémov s finančnou fair play, Boehly sa rozhodol podpisovať hráčov na dlhodobé zmluvy, čím sa snažil amortizovať ich prestupové sumy na viacero rokov. Tento postup mu umožnil dodržiavať pravidlá finančnej fair play a zároveň výrazne investovať do hráčov. Avšak UEFA na tento prístup rýchlo zareagovala a zaviedla nové pravidlo, podľa ktorého môže byť amortizovaná prestupová suma maximálne na 5 rokov. Reakcie na Boehlyho vedenie boli rovnako zmiešané. Niektorí fanúšikovia uvítali jeho snahu o modernizáciu a udržateľnosť klubu. Jeho veľké investície do mladých hráčov a infraštruktúry naznačili ambíciu vytvoriť trvalú hodnotu. Napriek tomu bol Boehly viac kritizovaný za nedostatok skúseností v riadení futbalového klubu. Chaotické zmeny na trénerskej lavičke a obrovské výdavky, ktoré nepriniesli okamžité výsledky, vyvolali obavy a sklamanie. Kritici tvrdili, že Chelsea pod jeho vedením stráca identitu a že mu chýba jasná stratégia na to, ako premeniť veľké investície na úspech na ihrisku. Čo sa týka spôsobu vedenia Chelsea, čo teda majú spoločné Abramovič a Boehly? Obaja majitelia sú ochotní investovať veľké sumy peňazí do klubu a obaja priamo ovplyvnili zavádzanie nových finančných pravidiel UEFA. Abramovičové investície viedli k zavedeniu pravidiel finančnej fair play, zatiaľ čo Boehlyho stratégia dlhodobých zmluv prinútila UEFA k obmedzeniu amortizácie prestupových sum. Obaja tiež čelili kritike za svoje rýchle rozhodnutia a netrpezlivosť, najmä pokiaľ ide o trénerské zmeny. A čo je pre mňa najpodstatnejšie, obaja vedú Chelsea spôsobom, ktorý sa líši od všetkých ostatných klubov. Ako povedal Albert Einstein, ten, kto nasleduje dav, sa zvyčajne nedostane ďalej ako ten dav. Ten, kto kráča sám, sa pravdepodobne ocitne na miestach, kde nikto nikdy nebol. Abramovič a aj Boehly sa rozhodli kráčať svojou vlastnou cestou a nerešpektovať status quo, za čo boli obaja rovnako kritizovaní. Chelsea prešla pod ich vedeniami výraznými zmenami. Abramovič v čase bez pravidiel sa zameral na okamžité úspechy a
a neváhal míňať peniaze na skúsených hráčov a transformoval klub na globálnu značku s množstvom trofejí. V dnešnej dobe s finančnými pravidlami a obmedzeniami Bowley priniesol novú víziu a zameral sa na budúcnosť. Sústreďuje sa na dlhodobý rozvoj, pričom investuje do mladých talentov. Či bude Bowleyho prístup rovnako úspešný ako Abramovičov? Ukáže až čas. Plán zastabilizovať Chelsea a vybudovať udržateľný a konkurencieschopný tím sa mu zatiaľ darí. Priemerné mzdové náklady hráčov klesli z 200 000 libier týždenne na 60 000 libier týždenne. Pre porovnanie, Freddy de Jong spolu s Robertom Lewandowským z Barcelony berú približne skoro rovnaký plat ako všetkých 11 hráčov Chelsea, ktorí nastúpili v základnej zostave v minulom kole Premier League. Áno, je to riskantné, všetko staví na mladých hráčov, ale podľa mňa je platová politika nastavená správne. Nikto sa nechce dostať do situácie, v akej je momentálne Barcelona, ktorá má problémy zaregistrovať nových hráčov. Či tento prístup prinesie aj úspech, to naozaj ukáže len čas. A teda môžeme plynulo prejsť na očakávania. Príde mi, že veľa fanúšikov, ale aj odborná verejnosť, rôzni analytici a tak ďalej, stále žijú v nejakej nostalgii z Abramovičovej úspešnej éry. Majú na momentálnu Chelsea ohromné očakávania. Často sa stretávam s názormi a komentármi typu: posledná sezóna Chelsea pod Bowleym bola čistá katastrofa. Vedenie ukázalo úplný nedostatok skúseností a schopností. Míňali obrovské sumy na posily, no skončili sme na 6. mieste v lige. Všetky tie peniaze a nakoniec sa nedostaneme ani do Ligy majstrov? Úplná hanba. Ja s tým nesúhlasím. Chelsea mala veľmi solidnú sezónu. Pred sezónou Chelsea rozpredala skoro celý káder. Mount, Havertz a tak ďalej. Nakúpila veľa mladých, talentovaných, ale neskúsených hráčov. Palmer, Jackson a tak ďalej, ktorí nemali skoro žiadne skúsenosti z Premier League. Opory ako James a Chilwell celú sezónu zranení. Sterling, nestabilné výkony. Chelsea mala vrátane 40-ročného Thiaga Silvu, najmladší káder v lige. Spoločne s Manchesterom United a Newcastle mali najviac zranených hráčov počas sezóny. Napriek tomuto všetkému Chelsea skončila 6. v lige, hrala v finále Carabao Cupu a semifinále FA Cupu. To je za mňa veľmi solidný výsledok. Predsa nikto normálny si nemohol myslieť, že po takej obrovskej výmene hráčov Chelsea skončí v top 4 najťažšej lige sveta. Tu sa skvele hodí opäť citát Alberta Einsteina. Každý je génius, no ak súdite rybu podľa jej schopností šplhať po stromoch, prežijete celý svoj život vo viere, že je hlúpa. Odporúčal by som fanúšikom Chelsea nedávať si ružové okuliare po výhre 6-2 nad Wolves a hlavne nesúdiť Chelsea za to, že možno túto sezónu neskončí v top 4, ale nastaviť si trošku reálnejšie očakávania, ako je napríklad víťazstvo v konferenčnej lige a teda tým pádom automatický postup do Európskej ligy. Ak by sa jej to podarilo, Chelsea by bol jediný tím, ktorý by vyhral všetky UEFA trofeje. Ďalšia kritika, ktorá smeruje na Chelsea, je, že stratila svoju identitu, keďže rozpredala skoro celý pôvodný káder. V diskusiách sa často stretávam s názormi typu: som totálne znechutený tým, kam nás Todd Boehly doviedol. Táto éra je úplne bez identity, bez tváre, bez duše. Ako sa mám stotožniť so súčasnými hráčmi, keď v tíme chýba skutočná vášeň a oddanosť, ktorú sme videli pod Abramovičom u legend ako Čech, Terry, Lampard, Essien či Drogba? Títo hráči boli srdcom a dušou Chelsea. Každý z nich bol symbolom klubu a hrdosti. Teraz len nekonečné prestupy, nákupy bez rozmyslu a hráči, ktorí jednoducho nechápu, čo znamená nosiť modrý dres. Áno, súhlasím, že Chelsea pod Boehlim prešla obrovskými zmenami a stratila pôvodnú tvár. Obrovské množstvo hráčov bolo predaných a obrovské množstvo hráčov bolo kúpených. Ale presne to isté sa stalo aj za Abramoviča. Ten tiež za prvé 2 roky rozpredal celý pôvodný káder a zostalo len 5 hráčov. Cudicini, Terry, Gallas, Lampard a Gudjonsen. Kúpil hráčov ako Carvalho, Essien, Čech, Makelele, Drogba a tak ďalej. Títo hráči boli zo začiatku považovaní za žoldnierov, ktorí si prišli len zarobiť. Dnes sú to legendy Chelsea, pretože vybudovali vlastnú tvár, na ktorú fanúšikovia tak radi spomínajú.
Minulú sezónu bola síce veľká zmena hráčov, ale toto prestupové obdobie sa to nedie. Všetci hráči, ktorí pravidelne nastupovali v minulej sezóne, tak zostávajú v klube, okrem teda Gallaghera, ktorému ale končila zmluva. Takže vedenie sa ich nesnaží predať, ale dáva im čas a snaží sa ustáliť káder. Preto si myslím, že práve teraz je najlepšia doba sledovať Chelsea, pretože práve teraz sa tam buduje nová tvár, na ktorú raz dúfam, budem rád spomínať. Colville môže byť nový Terry, Palmer nový Lampard, Caicedo nový Essien, Jackson nový Drogba a tak ďalej. Som presvedčený o tom, že zachovanie identity klubu nespočíva len v zachovaní konkrétnych hráčov, ale aj v schopnosti prispôsobiť sa novým výzvam a neustále napredovať. Chelsea pod Bowlim sleduje rovnaký cieľ, aký mal aj Abramovič. Udržať klub medzi elitou svetového futbalu. A hoci to znamená veľké zmeny, história ukazuje, že takáto stratégia môže priniesť nové úspechy a posilniť dlhodobú pozíciu klubu. Ďalšia kritika, ktorá sa objavuje, je na predaje odchovancov. Chelsea bez odchovancov nedosiahne absolútne nič. Klub sa teraz zmenil na trhovisko, kde predávajú našich vlastných hráčov, aby zalepili diery v rozpočte. Tieto rozhodnutia nám nepomôžu k úspechom, ale nás len ďalej potopia. Predávať našich vlastných hráčov ako Gallagher a Mount je čistá zrada. Môžeme zabudnúť na trofeje. Mať v klube kopec odchovancov a vyhrávať s nimi trofeje, to je mokrý sen skoro každého futbalového fanúšika. Bohužiaľ, ale je to utopistická predstava. Ak sa na to pozrieme zo štatistického hľadiska, tak najúspešnejšie kluby posledných rokov sú Real Madrid a Manchester City. Viete, koľko odchovancov pravidelne nastupovalo za tieto kluby? 1. Za Real Madrid Dani Carvajal a za Manchester City Phil Foden. Je preto mylné si myslieť, že by Chelsea s odchovancami mala väčšiu šancu na úspech a rovnako je mylné si myslieť, že bez nich to nedokáže. V poslednom čase ide na Chelsea veľa kritiky aj za to, že máme v tíme údajne obrovský počet hráčov. Niekde sa spomína 48. To považujem za trápne a vôbec nerozumiem, prečo sa tomu venujú aj seriózne športové médiá. Na toto sa môže nachytať len futbalovo jednoduchý človek. Za prvé, kritizovať počet hráčov v tíme, keď prestupové obdobie ešte neskončilo, nedáva vôbec žiadny zmysel. Je úplne normálne, že počas prestupového obdobia hráči prichádzajú aj odchádzajú. A za druhé, nie je na tom vôbec nič čudné. Chelsea už za éry Romana Abramoviča mala každú sezónu obrovské množstvo hráčov na hosťovaní. Aby sme boli konkrétni, priemerný počet hráčov na hosťovaní za posledných 10 sezón je 30. Napríklad v sezóne 2018-2019 mala Chelsea 41 hráčov na hosťovaní. Kvôli tejto zavádzajúcej informácii sa na Chelsea spravilo množstvo memečok. Aj keď sa na nich možno dá zasmiať, je škoda, že takéto povrchné a nesprávne názory dostávajú toľko pozornosti. Ukazuje to len, ako ľahko sa dá manipulovať verejnou mienkou, keď sa nedržíme faktov. Takže, keď vidíte tieto články alebo počúvate tieto analýzy o množstve hráčov v Chelsea, neberte ich príliš vážne. Je to len nezmyselná a zavádzajúca kritika. Nakoniec teda záverečná otázka, ktorá znie: je Chelsea pod vedením Todda Boehlyho a jeho konzorcia lepšia ako éra Romana Abramoviča? Osobne si myslím, že Chelsea je teraz na omnoho lepšej ceste. Aj keď sme zatiaľ nezískali žiadne trofeje a úspechy, pre mňa je dôležité, že sa klub vedie transparentne a fair play. Prečo to považujem za dôležité? Pretože sa objavili závažné podozrenia z finančných podvodov, ktoré sa udiali pod vedením Abramoviča a ktoré vrhajú zlý tieň na všetky úspechy, ktoré sme dosiahli. Podľa nedávneho vyšetrovania, ktoré bolo spustené na základe informácií od súčasných majiteľov klubu, Chelsea počas Abramovičovej éry vykonávala podozrivé finančné transakcie pri prestupoch niektorých hráčov. Hlavne sa to týka prestupov Williena a Samuela Eta z ruského klubu Anži Machačkala v roku 2013. Podľa zistení boli k týmto prestupom vykonané aj ďalšie utajené platby ruským subjektom, ktoré neboli oficiálne nahlásené. Okrem toho sa objavili dôkazy o platbách na tajné offshore účty v období medzi rokmi 2012 a 2019. Tieto platby neboli zahrnuté v oficiálnych finančných správach klubu a porušujú predpisy FA, Premier League a UEFA.
Údajne sa jedná o 7 miestne sumy. A toto všetko vrhá zlý tieň na reputáciu klubu. Práve preto som veľmi rád, že máme súčasných majiteľov, ktorí tieto ilegálne platby nahlásili. Týmto krokom dali jasne najavo, že chcú hrať fair play a Chelsea sa pravdepodobne vyhne veľkým pokutám a ďalším sankciám, ktoré by nás nepochybne čakali, keby bol Roman Abramovich stále vo vedení. Chelsea by sa potom mohla ocitnúť v rovnakých problémoch, v akých sa momentálne nachádza Manchester City. Toto všetko ukazuje na to, že zatiaľ čo Abramovich priviedol do klubu veľké úspechy, cena za to bola vysoká a nie vždy čistá. Na druhej strane, Bowleyho vedenie, aj keď zatiaľ bez trofejí, sa sústreďuje na budovanie klubu, ktorý hrá férovo a transparentne. A to sú hodnoty, ktoré by sme mali oceniť. Ako povedal Albert Einstein, žiadny cieľ nie je tak vysoký, aby ospravedlnil nečestné metódy. Chelsea má pred sebou náročné obdobie, ale ako vždy, veríme v sílu nášho tímu a podporujeme ho v každom momente. To by bolo na dnes všetko. Ďakujem, že ste si vypočuli túto epizódu. Ak sa vám páčila, nezabudnite dať like, dajte nám vedieť do komentára váš názor na súčasné dianie v Chelsea a nezabudnite nás sledovať na svojej obľúbenej podcastovej platforme, aby ste nezmeškali ďalšiu epizódu. Radi vás uvítame aj v našej komunite na Discorde, kde môžete diskutovať o Chelsea s ďalšími fanúšikmi a zdieľať svoje názory. Link na Discord nájdete v popise tohto podcastu. Dúfam, že ste si tento diel užili. Majte sa pekne.